Lokality Studienec, Marková a z pohľadu Hluchaňa aj Šifrová sú jedny z najvzácnejších súčastí Národného parku Nízke Tatry. O ich výnimočnosti sa vie už desiatky rokov. Stáročné stromy spolu s tisícročnými biotopmi tu poskytujú priestor pre život množstva chránených živočíchov, húb a rastlín. Nenáhodou boli tieto oblasti navrhnuté do najprísnejšej chránenej zóny. Zaradené tam však zatiaľ neboli. V roku 2004, keď Slovensko vstúpilo do Európskej únie, táto časť celá bola zaradená do územia európskeho významu, do tzv. Siete Natura 2000. Tá slúži, je to celoeurópska sieť chránených území a slúži na ochranu tých vzácnych biotopov a druhov. Lokalita Studienec je jedna z mála tých, kde takáto štruktúra ostala zachovaná. A to preto, že ten les tam rastie na mimoriadne nepriaznivých stanovišťach. Sú to kamenné sutiny, v ktorých nikomu sa nechcelo hospodáriť ani v minulosti a išlo sa tam len v nevyhnutnej miere. A tak si dlho preto lokalita zachovala ten svoj prirodzený charakter a vyvíjala sa podľa prírodných zákonitostí a tie tvory si tam našli miesto pre život. Zistenie, že sa počas vlaňajšieho leta aj na týchto miestach začalo necitlivo ťažiť, bolo bleskom z jasného neba. Udalosť značne pobúrila odbornú i laickú verejnosť. S odstupom času sa spolu s Marekom Kuchtom z iniciatívy My sme les vyberáme do jednej z vzácnych, ťažko skúšaných lokalít. Ideme na lokalitu Studienec, ktorá je nad obcov Moštenica. Je to v ochrannom pásme Národného parku Nízke Tatry, územie európskeho významu. A ideme do týchto zatiaľ pomerne zachovalých lesov na Studienci zmiešaných, kde sa prednedávnom začali odohrávať nejaké ťažby, ktoré, ak takto budú pokračovať, tak hrozí, že zničia tú lokalitu. Prichádzame na miesto poškodené celoplošným výrubom. Prístup je však obohnaný páskou, ktorá zakazuje vstup na samotné rúbanisko. Zamestnanec lesnej správy nás zároveň varuje, že ak tam napriek tomu vstúpime, zavolá políciu. Varí platí, že ak teraz nebudeme môcť nič vidieť, tak to vlastne ani neexistuje. Obchádzame teda celú lokalitu a zhora sa nám naskytá smutný pohľad na spôsobenú spúšť. Plán starostlivosti o les v tejto časti, v tomto konkrétnom poraste predpokladá, že tu sa vlastne nemá robiť žiaden zásah. Tam je normálne napísané, že plánované obhospodárovanie bez zásahu. Čiže tu by sa napríklad nerobila žiadna ťažba nikdy, že hospodárska, že vyberať nejaké jednotlivé stromy, aj keby boli pekné a tak ďalej. Jediná možnosť je teda, že ak sa vyskytne lýkožrút, vtedy sa môžu nejaké vybrať, ale mali by sa vybrať teda tie, ktoré sú fakt len napadnuté. Čo v tomto prípade vôbec nebol ten prípad. Bralo sa všetko a polovica z toho jedle, ktoré lýkožrút vôbec nenapadá. Zdevastovali tam veľkú časť takého veľmi cenného starého lesa. Najstaršie stromy tam mali okolo 220-230 rokov, čiže to nesadili oni, lesáci, to tam už bolo dávno pred nimi. Čiže urobili tam zásahy, ktoré znamenali tiež také, že výrazné poškodenie týchto cenných plôch. Keď sme túto ťažbu objavili, tak sme zistili, že to je niečo úplne iné. A síce, že tu polovica tých vyťažených stromov neboli smreky, ale iné druhy stromov. Čiže ťažilo sa tu v zmiešanom lese. Ťažili sa v podstate všetky stromy, ktoré na tom páse boli, aj zdravé stromy. A dokonca ešte aj z tých smrekov tak gro bolo zdravých. Ochranári združení v My sme les podali v súvislosti s ťažbou trestné oznámenie a pre potreby trestného konania si dali vypracovať znalecký a aj odborné posudky. Znalecký posudok vlastne tiež potvrdil, že sa nachádzajú v danej dolinke biotopy národného európskeho významu. Vlastne vyrátali tam škodu, ktorá tam vznikla a už na tomto prvom relatívne malom holorúbe, alebo pol hektára tak dosiahla cez 216 000 eur. A to vlastne boli zarátané iba tie biotopy samotné
a nie ešte nejaké tie vzácne huby a chrobáky, ktoré vieme, že sa nachádzajú v okolitých porastoch, ale teda tu už samozrejme nebolo možné ich dohľadať. Spoločenská hodnota nejakého chrobáka jedného môže byť aj 300 eur, ale to je zároveň aj chrobák, aj larva, čiže treba aj tie larvárne štádia narátať a aj tie imáne. Rádovo to môže byť 10 000 alebo 100 000 eur celkom. 100 000 eur. To nie je malá suma. Keď si predstavíme nejaký jeden strom, napríklad to mohla byť nejaká jedla alebo nejaký suchár vyslovene, takže mŕtvý odumretý strom, tak tam môže byť aj 100 chránených živočíchov v ňom, bezstavovcov, a keď má každý hodnotu 200 eur, tak on ten jeden strom má obrovskú hodnotu, čiže tam to môže byť veľká suma. My sme v podstate robili na tom svahu takú podrobnú analýzu, že sme zamerali každý peň, určili sme drevinu, ktorá to bola, a aj pomerali obvody tých kňov, no a vyšlo nám zatiaľ ešte, teda tam ako úplne presné čísla nemám, ale plus minus nejaké 1-2%, tak vyzerá, že tam bolo popri 180 smrekov aj 160 jedlí napríklad, plus potom ďalšie dreviny, javory, buky, jarabina, breza. Vyrúbaných bolo množstvo 200 až 300 ročných stromov. Ich vek si ochranári nechali preveriť laboratórnym skúmaním letokruhov z vývrtov pňov na rúbanisku. Tu ten rikožrút bol stovky generácií tých stromov a bol tu ten kolobeh života. Že keď ten strom už bol veľký, starý, tak ten rikožrút ho proste dal dole. A nie je na tom žiadna tragédia, je to úplne normálny kolobeh života, ktorý je v prírode a ktorého sme aj my súčasťou. Čiže to je taký dôvod v úvodzovkách, to je skôr zámienka z môjho pohľadu. A o tých dôvodoch by sa dalo špekulovať, ale keď sa pozrieme na ten peň pod nami, pod mojou nohou, tak myslím si, že asi správna odpoveď sú kubíky dreva. Podľa ochranárov, aj podľa toho, čo sme na mieste videli, je výsledkom ťažby holorúb. Ziskom z vyťaženého dreva mohlo byť niekoľko desiatok tisíc eur. Pričom nezvratné škody na biotopoch a chránených druhoch sa podľa posudku šplhajú k 100 000. O morálnych škodách ani nehovoriac. Vyrážame do Banskej Bystrice na dohodnuté stretnutie so štátnym podnikom Lesy. Po 8 ráno ešte máme dostať informáciu upresňujúcu čas a meno človeka, ktorý nám poskytne vyjadrenie. Čas beží, míňa 8, 9 aj 10, no telefonát neprichádza. Začíname tušiť, že to so stretnutím nevyzerá dobre. Sme pred riaditeľstvom lesov a zisťujeme, čo sa deje. Vzhľadom k tomu, že momentálne tu nikto nie je, kto by vedel kompetentne odpovedať na tie vaše otázky alebo relevantne, tak že vám poskytneme písomné stanovisko, ak nám tie otázky zašlete. Nemohli ste mi ráno zavolať, ako bolo dohodnuté? Nemusel som cestovať? Ona mi dala informáciu takú, že do nejakej 9, že treba dať vedieť. No áno, ale o 10 som sa ja začal dobíjať. A dovtedy ste nedostali túto informáciu? Nie. No, tak to už. Nie. No, to je tak, ako je, ako čo už na tom zmeníme. Ospravedlňujem sa, ak sme vám spôsobili nejaké komplikácie. Čiže nedostanem dnes vyjadrenie? Nie. A v nejakom inom horizonte? To vám negarantujem. Z písomnej odpovede sa dozvedáme, že lesy vraj neplánovali holorúb, ale náhodnú ťažbu. Ale že kvôli spadnutej lanovke museli urobiť novú trasu a že v záujme bezpečnosti lesných robotníkov museli vyťať aj ďalšie, vraj život ohrozujúce stromy. Mne sa táto verzia nezdá veľmi uveriteľná. Jeden z dôvodov je to, pred čím stojíme, že v takom prípade si neviem naozaj vysvetliť, že prečo sú vyrúbané jedle úplne mimo trasu tej lanovky. Druhá vec je, že lanovka sa naozaj dá spraviť tak, že ten priesek má šírku niekedy aj menej ako 5 metrov. Čiže ak by to chceli zdôvodniť týmto, tak by to znamenalo, že im to lano spadlo aspoň 5 krát vedľa seba. Takže to sa mi už nezdá ako veľmi pravdepodobné. Oficiálne vraj bolo vyťažených 55 metrov kubických jedlí. Ochranári však zistili, že tých kubíkov bolo štvornásobne viac. Vypílených bolo napokon až vyše 200 kusov, pričom súhlas, a aj to dodatočný, bol iba na 88 jedlí.
Na ochranármi spracovanej mapke je vidieť pôvodnú trasu lanovky a aj od nej vzdialené miesta vyrúbaných jedlí a bukov, teda drevín, ktoré likožrút nenapáda. A na tomto zábere vidíme zaznačené už aj miesta výrubov smrekov a všetkých ostatných stromov. V súčte išlo o 189 smrekov a takmer 250 jedlí, borovíc, bukov a ostatných listnatých stromov. Laik musí vidieť, že keď sa vyťaží nejaký súvislý pás na tak strmej vlastne na takom strmom úbočí, takže to musí mať nejaké následky. Keď už na nič iné, tak už len na tú pôdu, ktorá vlastne sa tam vytvára 10 000 rokov a ktorá je tým pádom zrazu odhalená a vlastne veľmi ľahko zeroduje, zmije sa dolu. Takže tá pôda, ktorá sa tam budovala naozaj veľmi dlho, zrazu je fuč. A ja som vyštudovaný lesník, ale vždy som na ten les pozeral inak ako na drevo. Lesníci majú taký pohľad, že pozerajú na les iba cez to drevo, ako by to bola kukurica. Čiže vyťažím, zalesním, pár rokov to držím, keď sa to nerozsype skôr nejakou inou činnosťou, zase vyťažím a tak ďalej. Ale my oslabujeme pôdu, lebo tá pôda poskytuje tiež len niečo, keď tam sa tie živiny nevrátia, tak ten les je o to slabší. Ak lesníci objavia škodcu v zmiešanom lese a dostanú súhlas od orgánu ochrany prírody, výrubu spravidla spolu so smrekmi aj iné vzácne staré stromy. Nasadené homogénne porasty však výnimočné 100 až 1000 ročné biotopy nenahradia. Tie zostávajú nezvratne zničené. A ako by to mohlo vyzerať, keby sa v zmiešaných lesoch neriešila drevná hmota, ale predovšetkým život? Mať rozsiahlejší komplex, kde je viacej takýchto mnoho stoviek takýchto stromov alebo mnoho tisíc takýchto jedlí, ktoré postupne a kontinuálne odumierajú, hej, nastoja to alebo padnú, a tak to je presne domov pre tie vzácne druhy. Oni sú vzácne nie preto sami o sebe, že by boli vzácne, ale preto, že ten ich domov, tie jedlové lesy, sme jednoducho premenili, hlavne na smrekové lesy, a oni proste ostali tam, kde tie podmienky pre ne zostali zachované. Z tých iných druhov sú to napríklad huby. Opäť je to o tom hrubom, odumretom dreve. Tie lesy sú pestré, tam je asi 5-6 druhov drevín. Keď ten strom padne, on sa rozkladá, hovoríme, 50 aj viac rokov. Tie živiny sa pomalinky vracajú do pôdy, časť sa užije ako uhlík v tej hĺbšej časti pôdy a poskytuje prostredie pre ďalšiu generáciu lesa. Napríklad aj na tých popadaných kmeňoch sa zmadzujú tie jedle, aj tie smreky. A to je ten kolobeh živín, o ktorom rozprávame. Málo o ňom vieme v tých prírodných lesoch. No a to sú práve tie stabilné lesy. Máme tu stromy od úplne maličkých, ktoré ešte len začínajú rásť, až po niekoľko storočné velikány. Máme tu stromy, ktoré sa už rozkladajú. A to má takú výhodu, že keď príde napríklad tá likožrutová kalamita, tak vlastne výsledok je ten, že zahynú tie najväčšie stromy, ktoré už majú tak či tak ten svoj vek spočítaný a je len otázka v podstate, že na čo zomrú. Že môže sa stať, že ich zlomí vietor, keď už moc vytrčajú, alebo proste vyschnú, alebo niečo sa stane. No len tie veľké stromy tu nás padnú, rozložia sa, uvoľnia miesto tým mladým, ktoré tu vidíme všade naokolo. No a tak by to malo fungovať v lese. Kmeň sa doslova vnorí do pôdy a stane sa jej súčasťou. Čiže toto je veľmi vzácne vidieť v tých lesoch. V tých bežných hospodárskych lesoch my toto nevidíme. Tam vidíme, že sú len pne, lebo všetko vlastne z toho lesa odstraňujeme preč. No a toto, keď v tých lesoch sa nachádza, to poskytuje prostredie pre tie vzácne druhy, ktoré tam máme. Toto je tiež bývalý strom. Toto vznikne z toho stromu časom a keď do takéhoto materiálu naprší voda, tak tam zostane. Ale keď naprší na holé skaly, tak proste stečie dole a keď jej je moc, tak vytopí niekde dole dedinu a keď zase 2 týždne neprší, tak bude sucho. A tuto si môžete pozrieť, hej, že tečie z toho voda. Les ako ekosystém je nesmierne zložitý. Hej. Nemôžeme to zužovať na nejaký 1, 5, 10 druhov. Hej. A už vôbec to nemôžeme zužovať len na stromy.
čím zložitejšie sú tie väzby v tom lese, hej, medzi tým, čo žije v pôde, tým, čo behá, čo tam rastie, stromami, tak tým je ten les stabilnejší. V predmetných vzácnych lokalitách sa nachádzajú desiatky druhov hmyzu, mnohé nielen národného, ale aj európskeho významu. Z najvzácnejších je to muchárka pralesná, o ktorej existencii sa nevedelo posledných 60 rokov, až do jej objavu v lokalite Marková. V tejto lokalite sa nachádza aj veľmi výnimočný borož Schneiderov. Spomedzi ostatných sú to pralesné relikty, napríklad fúzač karpatský, drevník rihovaný, plocháč červený či krason jedľový, žijúce iba v zachovalých prirodzených lesoch. Tam sú aj vzácne machy, tam je veľa vzácnych druhov húb, ktoré sa nachádzajú, tých drevoosídlujúcich, ktoré sú na tých odmrtých kmeňoch, lišajníkov, možno aj chvostoskokov, roztočov a všetko možného, čo v tom mŕtvom dreve, alebo teda to nie je mŕtve drevo, ja mŕtve drevo považujem za živé drevo, lebo ten strom odumrie, ale žije ďalej, čiže v tej odumretej dendromase nachádza. Táto lokalita bola navrhnutá a ešte za mojeho vedenia Národného parku do zóny najprísnejšej ochrany, do A-zóny Národného parku, práve pre tieto jej prírodné cennosti alebo pre jej výnimočnosť. Čiže my vlastne odborníci posúdili, že táto lokalita je na to vhodná, že tá A-zóna musí mať také vlastnosti, že je schopná vlastne samovývoja bez nejakých zásahov. A tuto pri tomto pestrom zložení vlastne je v dobrom zdravotnom stave je úplne ten základ, že tuto absolútne žiadne zásahy netreba, aby ten les v pohode prežíval sám. Ten biotop, on sa tým vlastne nenávratne zničil. Aj znalecký posudok, ktorý tam bol robený minulý rok po tom výrube, tak jasne dokázal, že vlastne aj na tom mieste rastli pôvodne biotopy národného aj európskeho významu a že vlastne tento zásah ich úplne zničil. A tým, že teda sa tam zmieja aj tá pôda, tak tá obnova toho biotopu bude trvať stáročia. O to ináč mimochodom aj ochranný les, čo je zase lesnícka kategória. A ochranné lesy slúžia podľa lesného zákona na ochranu pôdy a vodozádržnej funkcie lesa. No a keď sa pozriete na to rúbanisko, tak si môžete domyslieť, že ako asi zadržiava to rúbanisko teraz vodu. Súčasná politická a ňou dosadená úradnícka garnitúra nemá k prírode príliš citlivý vzťah. Chrániť treba predovšetkým drevo. Preferovanie biznisu však môže mať nedozerné následky. Ja by som toto nedával iba na margo štátnych lesov. Ja by som veľmi rád túto informáciu prenesol aj na správu Národného parku Nízke Tatry, ktorá absolútne nerešpektuje tieto informácie. A oni sú tí, ktorí majú prvú možnosť tú ťažbu zastaviť. A práve naopak, oni s tou ťažbou súhlasili. Čo je nelogické, oni majú vlastne zákon ochrany prírody a to bohatstvo, ktoré v tých lesoch máme, by malo byť pre nich poslaním a pracovnou náplňou. A nie, že oni tam idú s lesmi vyznačovať ťažbu. Terajšie vedenie správy Národného parku teda malo informácie o vzácnosti lokalít a o tom, čo sa v nich nachádza. Ono však likvidačný zásah dokonca ospravedlňovalo. Keďže máme záujem o informácie z prvej ruky, vyberáme sa za jeho štatutárom osobne. Pán riaditeľ tu nie je. Nie je. Ja som mal len cestu okolo, tak som to skúsil. A kedy myslíte, že by tu mohol byť? Dnes nebude prítomný. Následne sformulované otázky sme v rámci žiadosti podľa infozákona poslali na správu Národného parku. A jej riaditeľovi Michalovi Babničovi sme zároveň navrhli aj osobné stretnutie. Volám vo veci studenca Markovej. Minulý týždeň som posielal nejaké otázky. Dostali ste ich? Čiže momentálne nie som v práci, ja sa môžem na to pozrieť najskôr zajtra. Potom, keď budete mať na tie otázky odpovede, či môžem počítať s tým, že mi poskytnete vyjadrenie na kameru? To vám tiež poviem všetko zajtra, keďže sa s pánom riaditeľom budem musieť dohodnúť, dobre? Pre odpoveď si o niekoľko dní ideme osobne. Tak to je samozrejme, že má iné povinnosti. Aha. Čiže neviete mi odhadnúť, že kedy by sa tu mohol objaviť? Vôbec netuším, ale... Netuším. Ale? Áno?
Počujeme sa? O chvíľu dostávame od riaditeľa mail, že nás nemôže prijať, lebo je zanepráznený. V kancelárii teda bol. V odpovedi na naše otázky správa tvrdí, že opatreniami, ktoré dohodli so štátnymi lesmi, vraj vylúčili tzv. Významne negatívny vplyv na vzácne druhy hmyzu, vtákov a biotopov. Správa Národného parku však nepožiadala príslušný okresný úrad, aby tieto opatrenia určil záväzne. A ani o tejto dohode nevyhotovila žiaden písomný záznam. Medzi tým sa šokujúco začalo ťažiť už aj vo vzácnej Markovej. Keď sme videli, že je zle, tak sme požiadali okresný úrad, aby vydal na tej lokalite zákaz ťažiť. Nielen tú úmyselnú ťažbu, ktorá tam nie je žiadna, kde je nula, ale aby zakázal aj spracovávať tie likožrútové suché stromy. Doložili sme tie dva prieskumy, prieskum chrobákov a prieskum húb. Už predtým sme ostatné argumenty dali na stôl: vtáky, cicavce, obojživelníky, biotopy. Hej. A z toho sú viaceré druhy európskeho významu, hej, pre ktoré to územie je chránené. Hej. Že tam sme povedali, že toto vyčľujeme pre vašu ochranu. Hej. A boli sme presvedčení, že to musí zabrať, aspoň že nejaké konanie úrad zvolá. Na základe podnetu ochranárov z iniciatívy My sme les a občianskeho združenia Prales sa ale okresný úrad obrátil na tú istú správu Národného parku, ktorá ťažbu povolila. A keďže tá reagovala, že žiaden špeciálny režim potrebný nie je, úrad to uzatvoril s tým, že sa nič obmedzovať nebude. V lokalite Studienec sa ešte stále nachádzajú časti vzácnych lesov a biotopov, ktoré hrubým zásahom neboli zničené. Je však dôležité, aby to už k žiadnej ďalšej ťažbe nedošlo a aby bolo územie zaradené do zóny prísnej ochrany tak, ako to bolo plánované. Už ich máme veľmi málo. Hlavne týchto biotopov, kde sú takéto staré stromy. Starých stromov v krajine už je strašne málo a je na nich viazané veľmi veľké množstvo iných živočíchov. Proste keď vytneme 300-ročný strom, tak bude trvať ďalších 300 rokov, kým nám narastie. V roku 2023 tento odštepný lesný závod, ktorý sa volá že Polana, čo je pod štátnymi lesmi, sa certifikoval podľa takej schémy, že FSC. To je najprísnejšia certifikácia lesov, ktorú u nás máme. A tá by mala garantovať, že lesy sú obhospodarované s ohľadom na prírodné hodnoty a nejaké ekonomické a potom aj nejaké environmentálne. Oni ten certifikát získali a túto lokalitu, podmienkou získania, bolo aj vyčlenenie plôch, ktoré by mali byť porovnávacie, kde by nemali hospodáriť. A čuduj sa svete, oni si aj ten Studienec dali medzi takéto plochy. Mali tam zachovať režim, že nemali zasahovať. Dokonca to ešte aj zduplované tým, že zaradili si to aj medzi lesy s vysokým spoločenským významom. Presne kvôli chrobákovi, ktorého sme my upozornili, že tam je to druh európskeho významu. Napriek tomu tam išli. Toto je klamanie zákazníkov. Hej? Lebo toto nie je zodpovedne obhospodarený les. Takéto zásahy do vzácnych biotopov by sa podľa podmienok certifikácie nemali vôbec diať, nakoľko sú s udržateľným hospodárením v lesoch v absolútnom protiklade. Ochranári sú preto odhodlaní upozorniť medzinárodnú organizáciu na porušovanie podmienok držby tejto celosvetovej licencie. O to viac, že sa reputačný škandál udial púhý rok po jej pridelení. My sme štátnym lesom, my sme tam boli vlastne začiatkom tohoto roka, ešte aj minulý rok. Na jeseň sme im dávali informácie z týchto mapovaní, že tam tie druhy máte, ste certifikovaní, tým druhom to ťažbou ubližujete, ničíte ich biotopy, nemôžete si to dovoliť. Oni sú takisto opatrní. A napriek týmto všetkým výhradám v tom stále pokračujú. A aby toho nebolo málo, k rúbaniskám v dvoch spomínaných vzácnych lokalitách pribudla v lokalite Šifrová ešte aj ťažba priamo na tokanisku chráneného hlucháňa hôrneho. Je to veľmi nepochopiteľné, že vôbec bola takáto ťažba povolená Národným parkom. Tam bol zásah do dokonca myslím 190-ročného porastu, takže toto je niečo, čo určite by sa nemalo diať v Národnom parku, ako Národný park jednoducho nesmie za žiadnu cenu povolovať takéto ťažby, už vôbec nie na tokaniskách, v takýchto vzácnych porastoch, pretože to je vlastne to, čo naozaj rozdrví tú populáciu.
Slovensko vstupovalo do Európskej únie s vlastným záväzkom ochrany biotopov a prioritných druhov. Odvtedy však u nás populácia hlucháňa hôrneho klesla o neuveriteľných 50%, pričom iba v Nízkych Tatrách došlo k zničeniu a strate minimálne 80 km štvorcových jeho biotopov. Vidíte to, no je to celkom katastrofa, rozsiahle holiny v centre Národného parku. Hen tam vlastne bolo jedno tokanisko hlucháňa, toto druho bolo druhé tokanisko hlucháňa. Dneska vlastne tie hlucháne na týchto holinách nemôžu existovať, pretože to nie je ich biotop, je to lesný druh. Tie holiny sú porastené trávami, málo kedy tam vlastne v tom vidíte čičoriedku. No a následne tie lesy síce sú vysadené, ale práve tou hustou výsadbou dochádza k tomu, že tam vznikajú veľmi husté porasty, ktoré pri toho hluchania dlhodobo nie sú vhodné. Štátne lesy súhlasili s bezzásahom v predmetnej oblasti, takže ťažba sa tu udiať v podstate nemala. Správa Národného parku však rúbanie trestuhodne povolila. Ako by nestačilo, že Európska komisia vedie voči Slovensku súdny spor, v ktorom kvôli nedostatočnej ochrane vzácnych biotopov hrozia vysoké pokuty. Tie však, keďže neexistuje osobná zodpovednosť, nezaplatia vinníci, ale my všetci. Dôležité je povedať, že ten hlucháň je dážnikový druh, to znamená, že jeho ochranou chránime veľké množstvo vzácnych a ohrozených druhov, tým, že on je viazaný na tie prirodzené horské lesy. Tie nie sú len domovom hlucháňa, ale mnohých ďalších druhov vtákov, ako je ďateľ trojprstý, alebo kuvík vrabčí, rôznych druhov hmyzu, húb, lišajníkov. Čiže v podstate tá ochrana hlucháňa vytvára ochranný dážnik pre množstvo ďalších druhov. Keď chránime hlucháňa, tak chránime predovšetkým jeho les. Na Slovensku máme veľa lesov. Je to takmer polovica územia Slovenska je porastená lesom. Ale tých najcennejších, najzachovalejších lesov máme iba zlomky. To je možno 2-3%, ktoré tie lesy sú nejakým spôsobom tak cenné z tej celkovej výmery, kde je tá biodiverzita od tých rôznych stupňov, čiže od tých najvyšších pohorí, od tých smrečín až po tej nížiny, po tie lužné lesy, ktoré musíme nechať nejakým spôsobom ten cyklus na tých väčších plochách, aby sa mohli sami vyvíjať. Čiže toto je ideálne nechať. Lebo strácame to, čo sa tam zachovalo možno od poslednej doby ľadovej, čiže to je, alebo tých teplejších období od toho Atlantika. Štátne lesy však majú zaujímavé alibi. Inkriminovaná vyrúbaná oblasť vraj tvorí iba tisíciny promile z lesov, ktoré po celom Slovensku obhospodarujú, pričom zo samotného Studienca vraj ide iba o necelé percento. To ako by sa lekár spôsobiaci smrť pacienta obhajoval počtom tých, ktorí jeho opateru prežili. Spôsobeným škodám mohol a mal zabrániť riaditeľ Národného parku. Ten, ktorý má dokonca teraz v rukách jeho pripravovanú zonáciu. Ako asi to za daných okolností môže celé dopadnúť. Už v súčasnosti tu máme obrovskú krízu biodiverzity, keď na celej planéte v obrovskom množstve ubúda množstvo druhov, rastlín, živočíchov a iných organizmov. A toto celé vlastne sa na seba nabaluje a pôsobí to veľké škody globálne. Príroda si bez človeka poradí, ale my bez prírody určite nie. Sme k nej neuveriteľne macožský súd presvedčený, že človek je neobmedzeným pánom tvorstva. Sedíme na súde pušného prachu a bezstarostne sa hráme so zápalkami. Čakajú nás ťažké dôsledky klimatickej krízy, ktoré si dnes ešte nevieme a ani nedokážeme predstaviť. A všetko zlé, čo to so sebou prinesie, tu napokon zanecháme našim deťom, vnúčatám a pravnúčatám. Trápi však toto všetko tých, ktorí dnes vlastnia našu krajinu, pri ich ponímaní sveta, aká zmena klímy, aké suchá. Veď po nás potopa.